Dobrý deň, vítajte pri ďalšom vlogu cestovateľov. Kolesá nás dnes zaviedli do Národného parku Slovenský kras. Po pár mesiacoch sa tu teda opäť vraciame. Dnes sme si pripravili veľmi pekný cyklistický okruh. Mali by sme vidieť jaskyňu Domica, Silickú ľadnicu a Gombaseckú jaskyňu. Takže naozaj máme sa na čo tešiť. Už na začiatku sa nám podarilo vidieť spomínanú Domicu. Je úžasná, majestátna, velikánska. Ten priestor naozaj je mohutný. No a čo sme veľmi radi, že hladina vody konečne po pár rokoch opäť vystúpala na takú úroveň, že sme sa mohli plaviť aj na loďkách. Jaskyňa vznikla v druhohorných vápencoch a je stará 2,4 milióna roka. Formujú riečky, najmä riečka Styx a Domický potok, ktorý má aj prítoky. Čo sa týka výzdoby, tak typické sú jaskyné štíty, bubny a kaskadovité jazierka, napríklad rímske kúpele, ktoré sme mali možnosť vidieť. A vzácna je aj z hľadiska paleontologických a archeologických nálezov. Napríklad sa tu našli kosti jaskyného medveďa, ale aj rôzne archeologické nálezy ako ohniská, črepy z keramiky alebo aj maľby uhlíkom na stenu. Predstavovali najmä jednoduché geometrické útvary, ktoré sa neskôr dostali aj na keramiku. Jaskyňa je zaujímavá aj z hľadiska živočíšstva. V súčasnosti tu žije množstvo netopierov, narátali tu až 16 druhov, ktoré tu prebývajú vo veľkých kolóniách až 1600 jedincov. Máme za sebou pomerne náročnú jazdu lúkami a lesmi slovenského krasu. Teraz sme už dorazili na Silickú planinu. Za nami môžete vidieť Silickú ľadnicu. Je unikátna tým, že počas celého roka by sa v tej diere mal držať ľad a je to vďaka tomu, že sa zrútil strop spodnej časti jaskyne. No a práve vďaka tomu vznikli podmienky, že sa tam vytvoril priestor, v ktorom sa kumuluje chladný vzduch. A práve pre tento studený vzduch tu žijú aj rastliny a živočíchy, ktoré sú typické pre vyššie nadmorské výšky a tomuto javu sa hovorí odborne inverzia flóry a fauny. Vychutnali sme si nádherný dlhý zjazd zo Silickej planiny a dobicyklovali sme ku Gombaseckej jaskyni. Je to jedna z najmladších jaskýň na Slovensku a vznikla erozívnou činnosťou riečky Čierny potok, ktorá sem priteká zo Silickej ľadnice. Typickou výzdobou Gombaseckej jaskyne sú sintrové brčká, sú to také tenučké trubicovité stalaktity.